V Bičici sa 11.11. o 11. hodine a 11. minúte rozozvučali zvony evanjelického a katolického kostola. Občania obce so žiakmi základnej školy si pripomenuli veľmi významnú historickú udalosť pri pamätníku, ku ktorému položili veniec aj kvety. Po 100 rokoch si pripomenuli deň, kedy sa skončilo krviprelievanie prvej svetovej vojny, no nezabudlo sa ani na obete druhej svetovej vojny. Dôvod, prečo sa zorganizoval tento deň, čo je svetovo známy deň Makov, hej, tak sa aj oficiálne volá, bol podnet z jednoty dôchodcov Slovenska, ktorá si po príklade talianských miest a belgických dala taký patronát nad tým, aby sa pripomínali obeti prvej, aj keď je akože hlavne prvej svetovej vojny, ale aj druhej svetovej vojny. 11.11. o 11. hodine a 11. minúte bola ukončená prvá svetová vojna podpísaním mieru vo Francúzsku a vystrelením teda poslednej salvy a zaznel zvon 22 tonový údajne, ktorý bol vyrobený z nábojov pozbieraných na vojnových poliach. Jednota dôchodcov v Bičici chcela týmto pietným aktom pripomenúť nielen tým starším, aby nezabudli, ale aj deťom, že vojna k ničomu nevedie a v miery sa žije na tomto svete oveľa lepšie. Je povinnosťou, a teda nielen občianskou a aj z funkcie, ale vôbec, aby sme si to pripomínali a hlavne, aby sme to tým deťom odovzdali. Ja viem, že to nespasíme svet, ale aby v tých deťoch nenarastala nevoľa, hrozba, nejaké agresie, ktorých je teraz naozaj pri každej príležitosti dosť. Vojny sa spájajú s vlčím makom, ktorý je symbolom vojnových veteránov. Nie je to len ich sýto-červenou farbou, ktorá pripomína krv preliatú počas vojny, no divý mak vyrastol aj popri hroboch padlých hrdinov. Preto aj deti zo základnej školy položili ku pomníku symbolické makové kvety. Tento deň však nájdete aj pod inými názvami. Zároveň sa to nazýva aj akcia zvony, červené maky, deň padlých, alebo Medzinárodný deň padlých veteránov. Čiže môžete tomu hovoriť akokoľvek. Hlavné je, aby sme sa zúčastnili a pripomenuli sme si, že naozaj dajú sa veci riešiť aj ináč ako vojnami. Zvyčajne sa takéto pietné akty robia každé 2 roky, no patroni tejto akcie, miestna jednota dôchodcov, si chce každý rok pripomínať mier, aby ľudia nezabudli a nemali voči sebe nevraživosť. Vzhľadom k tomu, že my máme úctu tým padlým, tak nebudeme robiť ten preskok o 2 roky, ale budeme to sa snažiť robiť každý rok, lebo tí padli si to zaslúžia, ich matky, vdovy, deti si fakt zaslúžia, aby tento pietná pamiatka bola vždy pripomínaná. Deti, ale aj dospelí si tak zaspomínali na padlých hrdinov, ktorí skončili svoj život na bojskách prvej a druhej svetovej vojny. S myšlienkou mieru vzdali úctu pri pomníku padlých talianských vojakov v Bičici.